Váš kolejová vám. Teraz to som, že kúpiš auto, dajú ti takú onu. Pôjdem sa si pozrieť na to elektronu. Čo to bude elektronu? Je to vrakovisko? Na členku ceste. Áno. Choď sa kúknúť. Počujem, to nemáš problém, ak si to kúpiť, dajme tomu jeden elektron, ne? Čo piči nemá problém, da ti predá jeden. Vyskúšame? Koľko ti ho použite by to dále hore, ne? Čo sa tu zaduším? No neviem, toto asi ne. Víš, že ona je ľahšie cez tie rukavy. No vidíš. Ty keby to mal. Už som sa mohol brániť, tá vypadka. Tak, takto. Bože mi to rozgáj, keď otočíš voľno všetko. Forget the sun in a jealous sky as we lie in things of Stanovačka 2007.